Naše životy sú veľmi výrazne ovplyvňované rutinami a rituálmi. A o týchto dvoch R-kách by som s vami dnes rád pohovoril v tomto dnešnom videopríspevku. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, prihováram sa vám z blogov Timelife Management, coachingblog.org alebo z mojho videokanála na YouTube. Takže, o čom budeme dneska hovoriť? Budeme hovoriť o dvoch R-kách. Najprv sa poďme pozrieť na rutiny. Rutina môže byť vnímaná ako istý opakovaný cyklus alebo činnosť, ktorá nám umožňuje, tak povedať, životom preplávať bez toho, aby sme našu myšlienkovú alebo intelektuálnu kapacitu museli vynakladať na veci nedôležité alebo nepodstatné. Takou rutinou, klasickou, hygienickou, môže byť napríklad umývanie zubov alebo hygiena ako taká. Takisto do rutiny môžeme zapojiť všetky činnosti, ktoré opakovane robíme a moc pritom nerozmýšľame, ako napríklad zaväzovanie šnúrok na topánkach, zapínanie gombíkov na kabáte a podobne. Rutina je teda na jednej strane pomocníkom alebo pomocným nástrojom alebo procesom, ktorý nám uľahčuje. Je to taký autopilot, ktorého častokrát máme zapnutý a ten nám nejakým spôsobom pomáha vyhýbať sa prekážkam a tak ďalej. No a problém ale prichádza vtedy, že tento autopilot je zapnutý aj vtedy, kedy by sme práve naopak sa mali učiť nové veci, mali by sme prichádzať do styku s novými podnetmi, novými ľuďmi, novými situáciami. Častokrát nám práve rutina spôsobuje, že zostávame v tej našej komfortnej zóne. Že tak povediať sa nám nechce skúšať nové jedlá, počúvať novú hudbu, stretávať sa s novými ľuďmi a tak ďalej. A to je veľká škoda, pretože pokiaľ naša myseľ neabsorbuje alebo nepríjma nové podnety, tak jednoducho začne zakrpatievať. Nabúravanie tých rutín môže byť veľmi zaujímavou, niekedy zábavnou, hlavne aj kreatívnou činnosťou. Ide v podstate o to, aby ste si uvedomili, aké rutiny vo vašom živote vám zabraňujú prežívať ten váš život, osobný alebo pracovný, viacej naplno. Tá rutina totiž spôsobuje, že keď si napríklad večer sadnete alebo láhnete a snažíte sa vybaviť ten deň, čo ste v ňom robili alebo čo ste zažili, tak rutina vám spôsobuje, že všetko je zakryté takou nejakou šedou záclonou a neviete si vlastne ani veľmi presne vybaviť, čo ste mali na obed, s kým ste sa stretli, o čom ste sa rozprávali a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho nejak ste ten deň prežili, ale poviete si, že nič takého zaujímavého sa neodohralo. No a to zaujímavé, to je práve to, kedy tá rutina dostane akoby nafra, keď je narušená. Zrazu sa niečo stane, napríklad v práci je neočakávane vyhlásený požiarny poplach a celá budova sa vysype von na chodník. A to je niečo zaujímavé, to je niečo iné, to je niečo, čo narušilo tú bežnú rutinu, že ráno prídete, o 9. idete si kávičku, novinky prečítate a tak ďalej. A je to práve niečo, čo nám akoby zostáva v mysli a čo nám tak povediac dáva na vedomie, že žijeme alebo existujeme. A smutné na tom je, že veľa ľudí žije tie svoje životy len v zajatí rutín a nemajú tam nejaké okamžiky, kedy by sa dialo niečo zaujímavé. A pritom ono sa teda určite deje. Len tá naša všímavosť, tá pozornosť je nejakým spôsobom limitovaná, obmedzená alebo ochudobnená. Ako sa dá teda proti rutinám bojovať? Je to veľmi jednoduché. Ide o to, aby ste zámerne tie rutiny narúšali. Napríklad, keď chodíte do reštaurácie a dávate si stále vyprážaný syr s hranolkami, tak zámerne sa rozhodnete, že pre dnešok to teda nebude syr, ale budú to halušky napríklad. No a pokiaľ by ste chceli urobiť radikálnejšiu zmenu, no tak napríklad zvolíte nejakú indickú alebo čínsku reštauráciu. Skrátka dobre, zvolíte niečo, čo nie je pre vás bežné, normálne, zabehané a zaužívané. Nemusí to byť len pri jedle, môže sa to týkať oblečenia. Môžete experimentovať s hudbou, ktorú počúvate, s filmami, ktoré pozeráte, s miestami, na ktoré chodíte, ktoré sú vaše obľúbené. Keď ste napríklad milovník piva alebo vína, tak môžete experimentovať so zmenou. Skrátka ide o to, že tá rutina je narúšaná práve tou zmenou. Čím viac zmien nájdete vo svojom živote, tak tým je to pre našu myseľ, našu psychiku lepšie, pretože tá práve žije z nových podnetov, nových zmien a tak ďalej.
Zase, netreba to veľmi preháňať, pretože keď sa vo vašom živote objaví veľmi veľa zmien, tak ono to zvykne byť aj trošku unavujúce, vyčerpávajúce. Ono sa síce hovorí, že život je zmena, ale napríklad nie vo všetkom a nie vždy. Takže tiež postupovať pri tom opatrne a zvoliť si, čo a aká rutina v tom mojom živote môže byť narušená, ktorú môžem zmeniť tak, aby mi to pomohlo, aby to bolo pre mňa prospešné. Takže to by bolo k rutinám. Ak máte k rutinám, k rozbijaniu rutín nejakú story, nejaký svoj príbeh, nejaký komentár alebo čokoľvek, tak tu na dole pod videom v komentároch budem sa na to tešiť, možno aj ostatní by si radi prečítali, ako sa vám darilo pri rozbúravaní vašich rutín. Tak, poďme na druhé R-ko. Mali sme tu rutiny a dostávame sa k rituálom. Rituály, to je vám taká vec, že častokrát sa s tým stretávame vo filmoch ako magický a mystický rituál. Je to niečo tajomné, je to niečo zvláštne, možno niekedy nebezpečné a tak ďalej. Hej, je to nejaká situácia, ktorá nie je úplným spôsobom pre nás bežná. A pritom to nie je celkom pravda, pretože možno máte vo svojom živote rituály a ani o tom neviete. Čo napríklad taká šálka kávy alebo šálka čaju, ktorú si vychutnáte ešte predtým, než sa ostatní členovia rodiny zobudia, alebo čo napríklad taký výlet ranný, hej, venčenie domáceho miláčika, to takisto môže byť rituál. Alebo taká tá situácia, kedy prídete po práci domov a chcete mať 5-10 minút len pre seba, v rámci ktorých si vychutnáte to, že ste prišli doma, že už ten pracovný deň máte za sebou a opäť dáte si k tomu nejakú kávičku alebo nejaký čaj. To všetko sú rituály. Rituál sa vlastne od takej bežnej situácie odlišuje predovšetkým v tom, že je veľmi hlboko prežívaný, že ste v tej situácii akoby naplno ponorení. Všetko ostatné ide bokom a sústredíte sa napríklad na tú kávu, alebo na ten čaj, alebo na vychutnanie si možno toho východu slnka ráno, keď ste taký ten človek, čo vstáva trošku skoršie, alebo naopak večerný pohár vína a tak ďalej. Inak keď sme pri tých rituáloch, tak práve jedlo, zdieľanie jedla, rozličné obedy, večere, a to je aj v tej našej slovenskej kultúre také celkom akoby zaužívané, tak to sú práve situácie, ktoré umožňujú akoby vychutnať si to dobré z toho rituálu. Možno poznáte také tie situácie, kedy sa rodina stretne napríklad cez týždeň, hlavne pri večeri, lebo cez deň sú všetci rozlietaní a zdieľajú ten deň, hovoria o tom, čo zažili, ako sa im darilo a tak ďalej. A je to taká akoby pohodová situácia. K rituálu takisto sa môžete dostať aj tým, že si ho umelo akoby vytvoríte. Ja toto dávam ako doporučenie predovšetkým ľuďom, ktorí sú veľmi, veľmi zanepráznení a chýbajú im v tom živote také tie okamžiky, kedy by boli sami so sebou, alebo napríklad by boli sami s partnerom a vychutnávali si naozaj len ten daný konkrétny okamžik. Inak k tomuto som napísal jeden článok, ktorý nájdete na mojom blogu timelifemanagement.org. Myslím, že má titul Francúzska večera na Petržalskom balkóne. Ja nebudem teraz zachádzať do podrobností, o čom to je. Skúste si to prečítať. To takisto je story o tom, ako sa nám podarilo vytvoriť si zámerne rituál, ktorý bol naplnený takou pozitívnou energiou, pohodou, relaxom a vlastne tým zdrojom tej pohody, toho relaxu, bol nejaký zážitok niekde v zahraničí, v Paríži sme boli na dovolenke, na takom pobyte a to sme si pretiahli do toho súčasného, aktuálneho kontextu, hej, dvoch žijúcich, pracujúcich ľudí niekde v Bratislave, v Petržalke. Inak, keď sme ešte pri tom jedle a povedzme pri tých nedelných rituáloch, hej, tie nedelné obedy, tak tam je jedna vec, na ktorú si treba dávať pozor. A možno ste to aj vy zažili na vlastnej koži, alebo máte nejak spočutia z tej vlastnej skúsenosti, aké veci sa dejú. Ono, totiž každá slovenská rodina, keď sa stretne niekde pri jedle, tak je len otázkou času, kedy sa dostanú na pretras také tie obľúbené naše témy, a to je politika, peniaze, ekonomika, kedy pôjdeme na dovolenku, kedy sa opraví ten kvapkajúci kohútik, alebo tá kúpeľňa, a tak ďalej, a tak ďalej. A to sú zrovna teda veci, ktoré
by som najradšej pri budovaní pozitívneho rituálu tam nevidel, pretože práve akoby narúšajú ten kontext, ten formát, v ktorom môže vzniknúť niečo pozitívne, niečo pohodové, ale tým, že tam prinášate také akoby kontroverzné alebo konfliktné témy, tak ten rituál akoby stratí na energii, stratí na dôležitosti a potom sa stáva, že ľudia na to spomínajú, áno, pamätám si tie nedeľné obedy, no ale to teda bola diskusia, to sme sa zase pochytili, pohádali a tak ďalej. Takže je tam potrebné dávať pozor na to, že keď napríklad s partnerom si chcete urobiť ako rituál, nejakú spoločnú večeru, to nemusí byť každý večer, to môže byť povedzme raz za týždeň alebo dvakrát za týždeň, tak naozaj by to malo byť o tom, že je to zdieľanie niečo pohodového, príjemného, čo sa vám podarilo, čo vás potešilo, na čo sa tešíte a tak ďalej. Skúste sa pri vytváraní tých pozitívnych rituálov vyhýbať takým tým negatívnym emóciám, ktoré by sa mohli akoby objaviť v tom vašom prežívaní a tým by mohli kontaminovať negatívne ten rituál. Takisto samozrejme nie je ten rituál len o tom, že je tam viacero ľudí, napríklad tá rodina, ale to môže byť aj rituál pre vás samých. Klasika ma napadá fajčiari. To je rituál sám o sebe, výjsť si na balkón, zapáliť si tú cigaretku, kde naozaj je ten človek akoby plne ponorený do toho zážitku, že si to vychutnáva. To vychutnanie, to plné ponorenie sa do toho zážitku, to, čo práve robíte, tak to je, by som mohol povedať, podstatou rituálu. A dá sa to naučiť, vyžaduje to trošku cviku, ale je to o tom, že akoby naplno alebo plnšie prežívate tie bežné udalosti, ktoré sa okolo vás dejú a urobíte z toho rituál. Takže hovoril som o rutinách, o rituáloch. Verím, že vám táto téma v niečom zarezonovala alebo možno vás k niečomu inšpirovala alebo motivovala, možno nejaké myšlienky vo vás vznikli. Budem veľmi rád, keď sa s nimi podelíte v komentároch pod týmto videom. No a nezabudnite, že tento kanál môžete zdieľať, lajkovať, šerovať a hlavne sa nezabudnite prihlásiť k odberu ďalších nových videí, kde sa budem venovať otázkam osobného, profesného rastu a rozvoja. Tak to by bolo zatiaľ všetko. Teším sa na stretnutie v niektorom zo ďalších videopríspevkov a zatiaľ vám držím palce vo všetkom, čo robíte. Majte sa!